Ania, úspešná architektka, prechádzala rušným trhom, sústredená len na svoj ďalší veľký projekt. Skutočne verila, že šťastie pramení z dosahovania cieľov a zarábania peňazí. Jedno popoludnie si všimla staršiu ženu, pani Šarmu, ako sa trápi s balením svojho malého stánku s ručne vyrábanými vegetariánskymi remeslami. Mladý chlapec, Rohan, sa snažil pomôcť, ale vyzerali veľmi unavení a ustarostení. Ania sa zastavila, cítila jemné pnutie v srdci, pocit, ktorý zvyčajne ignorovala. Povedala si, na to som príliš zaneprázdnená, moja práca je dôležitejšia. Ale potom sa v nej niečo zmenilo. Spomenula si na múdre slová svojej babičky, láskavosť je poklad, ktorý má väčšiu cenu ako zlato. Ania sa rozhodla zastaviť a ponúknuť pomoc. Rýchlo a efektívne usporiadala remeslá pani Šarmy, úhľadne ich zabalila do krabíc. Pomohla dokonca odniesť niektoré ťažké predmety k čakajúcemu vozíku, čím úlohu výrazne urýchlila. Ach, ďakujem, drahá. Urobila si mi deň oveľa jednoduchším, zvolala pani Šarma, jej unavené oči sa teraz leskli vďačnosťou. Rohan, chlapec, sa široko, radostne usmial. Ania cítila, ako sa jej v hrudi šíri nádherné teplo, pocit oveľa cennejší ako akýkoľvek profesionálny úspech. Pohľad na ich šťastné tváre ju naplnil neočakávaným a hlbokým pocitom pokoja. Neskôr toho večera, späť vo svojom luxusnom byte, Ania si uvedomila, že hlboká radosť, ktorú cítila z pomoci, bola oveľa väčšia ako akýkoľvek materiálny úspech. Peniaze môžu kúpiť pohodlie, ale pomoc druhým prináša hlbšie, pravdivejšie šťastie, ktoré skutočne trvá. Tento silný okamih ju naučil, že pomoc druhým skutočne prináša radosť a pokoj z toho, že niekoho rozosmejete, je absolútne na nezaplatenie. Pamätajte, zdieľanie láskavosti vytvára trvalé šťastie a prináša pokoj do vášho vlastného srdca. Prihláste sa na odber Slova Krepo pre ďalšie inšpiratívne príbehy, lajkujte toto video a nižšie okomentujte, ako ste nedávno niekomu pomohli.